Dobrý den, vážení diváci a posluchači. Vítám vás u dalšího dílu podcastu Finance Figures a neb ze života CFO. Já jsem Andrea Heinz z Finance Talent a mým dnešním hostem je Jana Dostálová, CFO ze společnosti Dodo. Jano, vítej ve studiu. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, veľmi si to vážim. A díky, že jsi přišla. Dneska nám tam krásně sněží, takže si toho moc cením. Je to také vianočné, áno. Ano, vánoční po vánoční. Takže moc děkuji, vážím si taky toho, že jsi přišla za tvůj čas. A vykopnu hned takovou první tradiční otázku. Jak jsi se dostala k financím? Jestli jsi od malička tak nějak tušila, že budeš působit ve financích? No ja mám tú cestu takú asi nie úplne rovnú k tým financiám a úprimne to asi myslím, že málo ktoré dieťa, keby si sa ho spýtala, tak ti povie, ja chcem pracovať vo financiách, teda neviem, možno okrem mojej dcery, pretože tej, keď sa na to pýtame, tak tá vždycky povie, že chce byť finanční riaditeľka ako máma. Ale trošku ju upodozrievam, že úplne nevie, čo to znamená a že ju to vlastne v nasledujúcich pár rokoch prejde. Ale ja som teda nikdy úplne netiahla k tým financiám ani v škole a ja som bola skôr zameraná humanitne. A viac menej, aj keď som študovala financie, študovala som medzinárodný obchod na VŠE a myslela som si skôr, že skončím v marketingu. To bola tá oblasť, ktorá ma lákala a aj po škole som si to myslela. A dokonca po škole som mala dve nabídky paralelne. Jedna bola z reklamnej agentúry a jedna bola teda z Veľkej štyrky, z EY do auditu. A úprimne povedané, vtedy som urobila čisto rozhodnutie z rozumu, pretože tá nabídka z EY mi prišla teda lukratívnejšia, tak som ju zvolila. A to tak nejak viac menej určilo celý zbytok mojej kariéry, pretože odvtedy sa už pohybujem vo financiách až doteraz. Takový sliding doors. Áno. Skvělý. Jo, je fakt, že děti třeba kolikrát, když řeknu CFO, tak neví, co to je. Chief Financial Officer, neboli finanční ředitelka. Takže děkuji i za tuto osvětu pro naše mladší diváky. Samozřejmě dneska jsou už jiné možnosti a o všem se víc mluví. Některé děti už chtějí být investorem v 10 letech. Tak to my doma ešte nemáme. Takéto ambície. Tak co není může být. To je pravda. A ty si teda zmiňovala studia. Už třeba při studiích si pracovala? Měla si takové tendence už do toho podnikatelského sektoru? Ja som pri štúdiách pracovala, ale nebolo to teda v obore. A skôr som mala ešte nejaké brigády, či už v priebehu tých štúdií alebo v lete. Ja som študovala súbežne na 2 vysokých školách, takže úprimne ešte k tomu si pribrať nejaký, povedzme, part-time v obore bolo už celkom náročné a nezvolila som si to vtedy. A za tých mojich čias to nebolo ešte až tak populárne a bežné. Myslím si, že teraz sa to už dosť mení. A čo napríklad sa bavím buď s bývalými kolegami alebo s dodávateľmi, ktorí sú v rôznych konzultačkách, prípadne v tej veľkej štvorke, tak už je teraz docela bežné, že tí študenti aj počas vysokej školy, už dajme tomu v 2., 3. ročníku, idú pracovať na nejaký part-time a priamo v tom obore, v ktorom teda sa chcú pohybovať aj po skončení školy. A myslím si, že je to vlastne veľmi fajn trend, pretože tí študenti majú možnosť potom spoznať jednak, ako to vyzerá v tom skutočnom svete, po tej škole, v tom pracovnom svete a zároveň aj potom, keď vylezú z tej školy, tak majú nejaké relevantné skúsenosti, ktoré vlastne dokážu hneď uplatniť a na tom trhu práce sú oveľa hodnotnejší. Ja som to počas štúdia brala skôr ako nejaké životné skúsenosti. Bola som aj vtedy to bolo hodne populárne work and travel v Amerike. A tie práce, ktoré som mala, bolo skôr ako taký nejaký doplnok, ako úprimne povedané, v obore mi to moc nedalo, ale dajme tomu nejaké životné skúsenosti, kamarátstva to určite vytvorilo. Určitě. A že se setkáš s tím pracovním prostředím už vlastně za studia, tak to pak není takový šok po škole. A ty teda po studiích, už si zmínila, si nastoupila do Velké čtyřky EY a popsala bys nám tu tvoji kariérní cestu? Co následovalo potom? No, ten úvod vo Veľkej štyrke v audite za mňa to bol super začiatok. Pretože tam sa človek naučil hodne, akoby nasal hodne informácií z oboru.
A je to teda primárne ten audit o, ja neviem, účetníctví a výkazníctví, ale to si myslím, že je oblasť, ktorá pre každého CFO je veľmi dôležitá. Takže je fajn, že takýmto spôsobom dokáže ten človek, ktorý vlastne vylezie z tej vysokej školy, spustu informácií získať, vidieť nejakým spôsobom tú praxi. A aj čo mne prišlo veľmi fajn je, že človek má možnosť vidieť, ako to funguje vo viacerých oboroch, v rôznych firmách. Nejdete proste iba do tej jednej firmy, ale v niektorých prípadoch ste dokonca každý týždeň na audite niekde inde, alebo keď máte nejakú väčšiu zakázku, tak povedzme časť tej sezóny strávite u jedného zákazníka, ale máte taký vhľad do viacero firiem, viacero oborov. Taktiež aj som dostala možnosť vlastne vyštudovať a ukončiť si ACCA kvalifikáciu, ktorá mi dala, si myslím, veľmi veľa znalostí, ktoré sú cenné. Takže to bolo dobré. A v neposlednom rade ešte si myslím, že je dôležité zmieniť, že nebol to úplne ľahký job, ale čo si osobne vážim, že to naučilo toho človeka nejakej pracovnej morálke a nejakému prístupu k tomu nebáť si vziať tú zodpovednosť a vedieť, že keď podám nejaký výkon, keď tú prácu budem odvádzať dobre, tak budem za to náležite odmenená, budeme mať šancu vlastne na kariérny rast a posúvať sa ďalej. Takže takýto nejaký work ethic, ktorý sa tam človek naučí, si myslím, že je tiež cenný. Určitě pak i pro další zaměstnavatele, tak je to tak. To vidí jako takový zlatý prach na tom CV. Je to možné. Ja som ale teda vedela, že asi dlhodobo nechcem byť teda v konzultačnej spoločnosti alebo respektíve v tom EY, takže ja som po 3 rokoch prešla nejak viac do praxe a povedala som si, že chcem skôr tie financie vytvárať, než ich kontrolovať. A pracovala som dlhú dobu v Microsofte potom. A skôr vlastne akoby táto časť mojej kariéry bola hodne o práci v korporáciách rôznych. Bola som teda v tom Microsofte, potom som pracovala nejakú dobu vo Vodafone a potom som pracovala pre jednu francúzsku korporáciu, ktorá teda už neexistuje, pretože ju kúpila iná celosvetová korporácia. A v rámci teda tejto práce som mala možnosť aj vycestovať do zahraničia, kde som pracovala. A tak nejak, ako tá moja kariérna cesta, ja musím povedať, že som nikdy nemala nejak ambiciózne naplánované, takto to musí byť a toto bude ten môj ďalší krok. Ale vždycky sa to nejak odohralo. Asi si myslím, že jediný moment, kedy vyložene som sa veľmi cieľene pozerala na to, kam sa chcem ďalej posunúť, bolo potom, ako som nastúpila do Vodafónu a vtedy som si povedala, že môj ďalší kariérny krok by som bola rada, keby bolo na pozíciu CFO. A dokonca som sa na to aj veľmi cieľene pripravovala. Mala som kouča, s ktorým sme sa hodne o tom bavili a bavili sme sa o tom, ako má vyzerať tá osoba, ktorá by bola skvelým CFO, čo sa ja potrebujem ešte naučiť, kam sa potrebujem posunúť. A tá moja víze bola, že v priebehu, povedzme, 3 až 5 rokov sa tam prepracujem. Ale stalo sa to, že vlastne asi zhruba po roku aj niečo mi prišla nabídka na CFO job a prišlo mi to teda dosť nečakane skoro, ale povedala som si, že OK, tak je to nejaká šanca. Ja som sa tých víziev nikdy asi v živote úplne nebála a tým pádom som sa to rozhodla vziať a vyraziť na túto cestu. A vlastne nikdy som to neoľutovala. Bol to môj prvý CFO job, ktorý ako bol hodne náročný, ale myslím si, že strašne veľa som sa naučila, aj hodne som sa posunula. A odtiaľ potom z toho zahraničia po návrate viedla moja cesta. Mala som projekt jeden ešte pre vyložene americkú spoločnosť a potom som zakotvila v Dodo, kde som doteraz. Skvělý, moc děkuju, krásně jsi to popsala. A musím říct, že úplně souhlasím, že někdy je dobrý se zastavit a popřemýšlet si o tom,
co vlastně člověk chce. Jak jsi mluvila vlastně o tom, že jsi vytyčila, že ta příští role bude ten CFO, nebo ta CFO, tak určitě souhlasím, že musím teda říct, že i z vlastní zkušenosti, když třeba člověk má špatný den v práci a začne tak jako sporadicky odpovídat na inzeráty, který zrovna jsou, že to asi úplně není ta dobrá strategie. Je to tak? A pak vlastně jako teprve potom, jako jsem říkala, no i když vlastně ne. Takže to zamyšlení se a vlastně být upřímný asi sám k sobě a říct si, co vlastně chci. Mňa by zaujímalo teda, koľko ľudí to reálne robí, pretože mám pocit s tým, jak samozrejme v priebehu tej kariéry priebežne doplňam ten tím, alebo keď niekto odíde, tak ho obmieniam. A dosť často sa prekvapivo stáva, že nám prídu životopisy ako odpoveď na nejaký inzerát. A my keď sa potom snažíme kontaktovať tých záujemcov, tak proste neberú telefón, neodpovedajú na SMS-ky a vôbec sa nehlásia k tomu, kam oni vlastne sami pôvodne sa prihlásili. Takže ako podozrievam teda mnohých ľudí, že naozaj robia presne toto, čo si ty popísala a náhodne pošlú svoje CVčka, čož asi je tiež nejaký prístup ku kariére, neviem, či úplne ten optimálny. Jo, tak ono to je lákavý, že jo, dneska LinkedIn hned na vás, hned vám přijde do e-mailu, vlastně kde všude nabírají, tak si je to tak, tak tady by se mi líbilo a pak vlastně až později člověk přemýšlí, tak chci udělat tu kariérní změnu právě teď, je to třeba dobrý pro i třeba rodinu a tak dále, takže určitě ten proces zamyšlení se a nějakého plánování určitě je na místě. Aby aj potom človek, dajme tomu, aj keď ten ďalší kariérny step sa nejak stane, aby to človeka úplne neprekvapilo, pretože je dobré vedieť o tom, OK, tak toto je rola, ktorú by som rada robila, ale čo vlastne od toho očakávať? Pretože keď už sa do nej dostanem, tak môže sa tam udieť spústa vecí, ktoré toho človeka prekvapia a v niektorých prípadoch možno nie ani úplne príjemne. A je zajímavý, že jsi zmínila ten ghosting, že to zažíváš i jako hiring manager, když já to třeba slyším hodně od kandidátů, že jsou vyghostovaní. Tak je to zajímavé, že to vlastně je oboustranný. Tak, je to obojstranné a myslím si, že je to také nepríjemné. Ja si myslím, že toto patrí k tej zodpovednosti toho človeka, ako sa chová k tomu svojmu okoliu. Pretože keď nastaví nejaké očakávania, tak samozrejme je slušnosť a je dobré aspoň minimálne zdôvodniť, prečo tie očakávania nechce alebo nemôže splniť. A je to také ako férové vzájomne si výjsť v ústretí a povedať si otvorene, aká tá situácia je. A je to určite i nejaká vizitka potom. Určite. Ono, ten trh je vlastne malý v Prahe. Takže keď sa človek nejak neúplne ideálne zapíše niekde, nikdy nevie, kde sa môže stretnúť s tým, že povedzme sa na neho tam dostane neúplne dobrý feedback. Takže určite cenná rada pro naše posluchače a diváky. Fajn. A pak jsem se teda chtěla zeptat, určitě, co si tady zaznělo, relokace do státu, ty jsi tam vlastně nějakou dobu žila, pracovala. Jak přišla ta šance k relokaci? Ja som pôsobila na pozícii CFO, teda v tej francúzskej korporácii. Mala som na starosti Čechy, Maďarsko, Rakúsko a Turecko. A tam asi zhruba po 2 aj niečo rokoch, čo som bola v tejto roli, sa im vracal CFO Severnej Ameriky, on to bol Francúz, sa im vracal vlastne naspäť do Francúzska a za mnou prišli s nabídkou tejto role, pretože myslím si, že som sa zapísala dobre na tej pôvodnej roli a prišla som im ako vhodný kandidát. Za mňa, ja som nad tým vôbec vlastne nerozmýšľala. Pre mňa to bola fantastická príležitosť. A to nie len kariérna samozrejme, pretože to bolo na oveľa väčšom trhu s väčším skopom, ale aj nejaká kultúrna a životná. Ja som v Amerike žila predtým, bola som tam na strednej škole rok a taktiež aj v priebehu vysokej školy som bola na semester v New Yorku na NYU. A prišlo mi to, že kultúrne vlastne veľmi dobre poznám to prostredie, že to bude taká akoby jednoduchý adjustment pre mňa.
A zároveň som to chcela dopriať svojej rodine. Vlastne chcela som to dopriať svojim deťom, ktoré vtedy, keď my sme odchádzali do tej Ameriky, tak mali 4 a 6 rokov. A prišlo mi to hrozne fajn, že sa budú proste nejakú obmedzenú dobu 2-4 roky pohybovať v tom zahraničnom prostredí. A budú mať možnosť nejak skúsiť tú kultúru, zažiť si ju, budú mať možnosť sa perfektne naučiť ten jazyk. A ja som teda od narodenia vlastne na obidve deti hovorila vždycky anglicky. Takže vedela som, že to nejak navnímané majú, že rozumejú a nebude to pre nich až tak zložité. Tak som im chcela vlastne toto dopriať. A preto mi to prišlo ako taká fajn kombinácia aj tej kariérnej, aj tej osobnej stránky. A tú rolu som teda prijala a odsťahovali sme sa do Dallasu, do Texasu, kde sme teda strávili 2 roky. Wow, tak to muselo být teda skvělá zkušenost. A bylo tam něco v té pracovní kultuře, co byl velký šok, i když tam už předtím žila, ale vlastně ne úplně nepracovala za studia, tak bylo tam něco, co tě překvapilo, na co ses prostě nepřipravila a byl to velký šok? Bolo to, musím povedať, že áno, bol to ťažší adjustment, než som čakala pre mňa, pretože ako som hovorila kultúrne, jazykovo, ja som vybavená, poznám Ameriku, žila som tam, poznám nejak, jak zhruba premýšľajú tí ľudia a preto som si myslela, že to bude hrozne jednoduché, ale ono to tak úplne nebolo a je pravda, že predtým vždycky, keď som tam bola, tak som tam bola viac menej pri štúdiu. A to človek rieši úplne iné veci. Tak nejak ako spústa vecí už je zariadená, nemusí sa o ne až tak starať a možno aj na niektorých veciach ako mu až tak ako úplne nezáleží oproti tomu, keď tam cestuje s rodinou a s deťmi. A tá situácia je úplne iná. Takže skôr si myslím, že ja by som to rozdelila na také dve roviny. Jedna je teda tá súkromná a tam práve to, že človek prichádza do styku a musí riešiť situácie, ktoré predtým neriešil. Napríklad bývanie. Tam je úplne iná situácia, čo sa týka so zazmluvnením nejakého bývania. A to som napríklad vôbec nevedela a nečakala a dosť sme s tým bojovali. Ja neviem, musí si človek naštudovať, ako tam funguje zdravotné poistenie, ktoré tiež funguje inak. A spústa ďalších vecí. A toto bolo úprimne povedané nečakané a v niektorých aspektoch dosť ťažké. Ale zase samozrejme, ako človek sa učí a zase ako niekam vyrastie a naučí sa v tom chodiť. Akurát je to proste hrozný šok, že keď prídete od niekiaľ, kde ste taký ostrielaný mazák, do situácie, kedy ste vlastne úplný začiatočník. A ako je to veľký diskomfort, ale ako dá sa s tým nejak asi naložiť a človeka to zase niekam posunie. Čo sa týka tej pracovnej stránky, tak určite trošku prekvapením bola tá americká kultúra. Ja som tam mala v podstate čisto americký tím a aj keď som predtým pracovala v rôznych medzinárodných tímoch, tak samozrejme ako mať ten čisto americký tím, ktorý má teda šéfa zahraničného, je taká neobvyklá situácia. A čo ma napríklad zaujalo a je to niečo, na čo si človek musí zvyknúť, ale potom myslím si, že z toho dokáže docela čerpať, je to, že povedzme tá naša kultúra východoeurópska je taká hodne priama. My tie veci povieme na rovinu, koľkokrát nemáme problém vyjadriť kritiku, nemáme problém, nepotrebujeme veci úplne ako zaobaliť a tak nejak ako naplácať to spíš podáme. A tohle teda v Amerike moc nefrčí. To je až rúd. Áno, presne tak. A tam tie veci je potreba podať extrémne diplomaticky. Keď máte nejakú kritiku, tak ju zaobaliť do práve ako tých pozitívnych vecí, ktoré musíte podať okolo toho. A aj voči, povedzme, procesom spoločnosti, ale aj primárne aj voči ľuďom. A toto je niečo, čo si myslím, že Európan, Stredoeurópan, Východoeurópan ako musí si na to zvyknúť, ale je to niečo, čo samozrejme môže tú komunikáciu obohatiť aj potom po návrate tu. Ako komunikovať diplomaticky, ako tým ľuďom vlastne dávať najavo, že sa o nich zaujímate a
keď sa im snažíte niečo podať, tak to podať akoby skôr v tej tom pozitívnom svetle a nejak do toho zaobaliť aj tú prípadnú konštruktívnu kritiku či feedback. Tak ano, určitě souhlasím. V Británii jsem zažila něco podobného. Že všechno bylo takový could you, would you, ano. Yes please, no thank you. Takže určitě je to velký kulturní šok a ty jsi mě hezky navedla na tu další otázku vlastně, co jsi si přenesla zpátky po tom návratu z Ameriky. Bylo to právě tohle, nebo ještě něco, cítila si nějakou jakoby změnu, kterou ti tady ta zkušenost přinesla? To je dobrá otázka. Koľkokrát sa stane, a to som videla aj vo svojom okolí, povedzme ľudia, čo vycestovali na veľa rokov do zahraničia, tak mali potom hodne veľký kultúrny šok pri tom návrate naspäť. Ja tým, že sme tam boli 2 roky, čo nie je až taká dlhá doba, tak ten návrat spátky bol pomerne jednoduchý a vlastne príjemný. Ja som teda ešte nejakú dobu po návrate pracovala na jednom projekte pre americkú spoločnosť. A takže kultúrne to bol taký mix, že som bola v Čechách, ale pracovala som vlastne pre čisto americkú spoločnosť. Na čo som prišla pri tejto skúsenosti je, že mi úplne nevyhovuje fully remote mode. Pretože to bolo fully remote a dokonca ešte na americkom čase. A pre mňa, ja som hodne people person. Ja potrebujem mať ten kontakt s tými ľuďmi a s tým tímom byť schopná vlastne sa baviť napriamo. Takže to je niečo, na čo som si prišla a teraz vlastne tak k tomu pristupujem aj v súčasnej práci. A čo sa týka možno nejakých skúseností, ktoré som si odniesla, tak určite je to ten rešpekt a kultúrny rešpekt. Ja som mala na začiatku na starosti vlastne nielen tú Severnú Ameriku, čo bolo USA a Kanada, ale zo začiatku aj Indiu, takže tam sme pracovali v podstate s úplne inou kultúrou. A tak nejak akoby vnímať tie rozdiely, rešpektovať ich a pracovať s tým, ako sú tí ľudia, od ktorých potrebuješ nejaký výkon, ako sú nastavení a ako najlepšie vlastne a nenásilne z nich ten výkon dostať. Tak to je niečo, čo je za mňa veľmi dôležité. A myslím si, že je to vlastne aj povinnosť každého manažera byť schopný ako toto vidieť a nejak s tým pracovať. Tak to je super vhled určitě a Praha se stává hodně multikulturní, takže je to asi něco i, co vidíš v Dodo, multikulturní tým. A jak to teď máte třeba v Dodo? Pracujete hybridním způsobem nebo máte už back to office, což teď vidím jako docela vracející se trend? Je to teraz už pomerne bežné, že sa tie firmy vracajú späť do ofisu. My máme nastavený nejaký systém, v ktorom máme určitý počet home officeov za mesiac a tie môžeme využívať, ale väčšinou sa teda pracuje z kancelárie. Mne osobne to vyhovuje, mne vyhovuje ten priamy kontakt s tým tímom. Ale samozrejme chápem, že sú ľudia, ktorí z rôznych dôvodov preferujú vyloženie remotný systém. A to u nás úplne neponúkame, aspoň minimálne teda ako v tých tímoch, ktoré mám ja v zodpovednosti. Jasne. Fajn, děkuju. A teď teda, když se bavíme o Dodo, tak ty na pozici CFO. Poradila by si vlastně ostatním ženám, které třeba váhají do toho managementu z důvodu, že se obávají, jak by skloubili ten rodinný život s tím pracovním životem? Co bys jim poradila, co třeba fungovalo u tebe? Musím povedať v prvom rade, že si myslím, že to naozaj nie je jednoduché. Mať náročnú prácu a sklbiť ju komfortne s celým zbytkom toho života. A to sa vlastne nebavíme len o rodine, pretože samozrejme ako deti sú extrémne dôležité, manžel samozrejme, ale potom do toho vstupujú aj ďalšie veci, ktoré človek tak nejak v živote má.
a chce ich tam mať. A či už sú to nejaké záujmy, alebo nejaký wellness, zdravie, priatelia a optimálne aj nejaký čas na seba, alebo prípadne nejaké seba vzdelávanie ďalšie, čo je tiež dôležité. A ako dať to len to všetko dohromady ešte prípadne s nejakým s nejakou náročnou prácou nie je vôbec jednoduché. A myslím si, že je to taký nejaký trošku boj o každú minútu v tom živote. A preto človek naozaj si musí byť istý, že toto je to, čo chce, že je to niečo, čo mu naozaj prinesie nejakú satisfakciu a že je to to, kam chce smerovať. A čo sa týka mňa, tak ja som vždycky bola pomerne ambiciózna a kariéra bola pre mňa dôležitá. Rovnako je pre mňa dôležitá aj tá rodina. Ale vedela som, že do práce sa chcem vrátiť pomerne brzo. Ja som sa po prvom dieťati vracala do práce po 6 mesiacoch a po druhom po roku. A čo je extrémne dôležité za mňa, aby toto bolo vôbec možné, aby to nejak fungovalo, je nejaký supportný tím. Či už je to manžel, alebo babička, alebo chúva, ale ako sám to človek proste neutiahne. Jasne. A v mojom prípade... Keď som sa vracala po teda prvom dieťati, čo bol syn, a po 6 mesiacoch do práce, tak som mala to šťastie, že manžel si vzial čiastočný úväzok a trávil 2 dní v týždni doma so synom a potom teda na ten zbytok sme mali chúvu. Ale bolo to vlastne hrozne fajn vedieť, že to dieťa trávi čas s rodičom a aj pre nich to bolo skvelé, pretože si vybudovali super vzťah. Určite. A máme babičku v Prahe, pretože muž je z Prahy, takže to určite tiež pomáha. Takže nie je možné proste to utiahnuť sama. Je potreba okolo seba mať ľudí, ktorí sú schopní a ochotní pomôcť. A potom, čo sa týka tých ostatných činností, ktoré ako nie sú pre teba úplne dôležité, tak čo sa dá tak outsourcovať. A za mňa je to určite aj úklid, dajme tomu. Čo sa týka nákupov, tak to primárne nakupujem online, aj potraviny, samozrejme, tak pracujem v Dodo, tak vozíme potraviny. A čo najviac si zefektívniť a zjednodušiť tady tie činnosti, ktoré nie sú prioritou. A potom to ostatné tak nejak prioritizovať podľa toho, čo je v ktorej chvíli dôležité. Ja som minule na LinkedIne čítala taký post, kde sa písalo, že niečo v tom zmysle, že človek musí proste v práce vždycky podať 100% a keď nie, tak proste je to flákač alebo niečo v tom zmysle. A ja sa skôr na tých 100% pozerám ako na 100% seba. A tých 100% seba tak nejak musím do všetkých týchto oblastí, ktoré sú pre mňa dôležité, nejak investovať a nejak rozdeliť. A nie vždy je možné proste do každej z tých oblastí dať tých 100% seba. A proste, keď sa deje niečo extrémne dôležité v práci, tak sa na to extrémne sústredím a vyviniem tam naozaj veľký effort. Ale bohužiaľ vtedy proste sa stane, že teraz trošku musím zanedbať ten šport, môjim veľkým záujmom je šport. Alebo prípadne strávim akurát v tom období o trošku menej času s deťmi. Ale potom sa to snažím si to nejak vynahradiť. A keď mám možnosť, tak proste zase stráviť viac času s tými deťmi, zase sa treba trošku venovať sebe. A ako myslím si, že ten management s tým prelievavým s tým prelievaním tých priorít a toho času, ktorý sme schopné venovať tým jednotlivým prioritám je veľmi dôležitý pre úspech, či už v práci, alebo pre nejaký ako relatívne pohodový rodinný život, alebo preto, aby človek sa nemusel vzdať úplne všetkých svojich záujmov. Jo, díky moc, to je velmi inspirující. Díky za to, že to takhle říkáš, protože tak sama jsem taky maminka, takže vím, jaký nároky si někdy nakládáme sami na sebe. A to je pravda. A to je podľa mňa hrozne dôležité. Práve si uvedomiť, že človek nemôže od seba očakávať, že bude absolútne dokonalý vo všetkých oblastiach toho života, za každých okolností, v každej jednej chvíli. Proste odpustiť si, že niekedy proste v jednej z tých oblastí
nie som úplne dokonalá. A je to vlastně OK. Jo, přesně. A říct si i o tu pomoc. Jo. To vlastně pro mě byl takový aha moment, že vlastně ono to jde outsourcovat. Jo. Ono to jde si říct o pomoc. My tomu říkáme s kamarádkou střídavá péče v rámci více rodin, kde se i střídáme. To je super. To je super. Odvozy dětí na fotbal a tak dále, tak se prostě střídáme a jde to. Jo. Takže je to i o tom networkingu. A musím říct, že už asi ta doba i se trošku posunula, když moje děti byly malí a už je to víc akceptovatelné a těch možností je víc a víc, takže určitě se nebát toho to využít a máme tady skvělý hosty, příklady maminek, který to vlastně dokázali a vlastně vidět, že když se chce, tak všechno jde. A je to vlastně zase zpátky o tom si říct, co já chci a vlastně nejít úplně pak na tu krev a vlastně když už to je za tou hranou, co úplně nechci, tak vlastně si to říct. Přiznat. Tak. A není to dobře nebo špatně, je to asi jako o tom, jak to každý máme. A vlastně co já jsem třeba taky měla pocit, že takový to nechtěný srovnávání se, jo, vlastně sociální média, všechno to tam skáče, ty perfect family. A vlastně takový edit stres to byl, no, že vlastně jsem se porovnávala, ale vlastně ty podmínky jsme neměli stejný, že jo, prostě ne každý má ty babičky, ne každý má i finanční možnosti, všechno tak outsourcovat, takže vlastně i si říct, že ta startovací čára může být trošku jiná. Je to tak. Myslím si, že každopádně jako tomu nějakému porovnávaniu sa človek úplne nevyhne. Vždycky vlastne máš tendenciu sa nad tým zamyslieť, OK, tak ako to asi ona má, ako to asi on má, OK, jak sa dostal tam, kde je. Ale ako je dôležité ísť tou vlastnou cestou a povedzme týmto porovnávaním sa nechať trošku inšpirovať. V niečom. Jo. Kde je to vhodné, kde je to nějakým způsobem dosiahnutelné a dobré právě pre tu tvoju cestu. Určitě. A jít trošku i z té komfortní zóny. Jo, já, když jsem třeba byla na té rodičovský a tak s druhým dítětem už je to trošičku horší a vypravit se někam a vlastně pro mě takový zvedák byl, že jsem si řekla, kdyby se mi chtělo, tak jak se mi nechce. A vlastně najednou jo a podnikali jsme hodně výletů a tak a vlastně jsem si tvořila ty vzpomínky, až budu zpátky u pracovního stolu. Aby to vlastně byl ten čas efektivně využitý s těmi dětmi. Ano. I když nevím, jestli si toho moc pamatují, ale... A tak ono, aj keď si nepamätajú konkrétne spomienky, ale majú trebárs ten pocit, to vedomie, že tam vždycky si pre nich bola, že ako vždycky tam je tá tvoja láska, ten tvoj záujem. Ja si aj hovorím, ako my keď sme boli teraz v tej Amerike s tou rodinou, tak ja som mala to šťastie, že predtým, než sme sa vrátili, my sme mali možnosť tam 2,5 mesiaca cestovať s rodinou. A to bol jeden z najkrajších časov, čo som kedy zažila. Krásne prázdniny. A tie spomienky ako pre tie deti, aj keď oni povedzme si úplne všetko nepamätajú, čo sa presne stalo, lebo boli predsa len ešte relatívne malé, tak ale je tam ten pocit, zostáva tam ten pocit, že toto sme spolu zažili, takhle sme sa vlastne spolu semkli, mali sme toľko spoločných zážitkov a bolo to niečo, čo bolo extrémne super z hľadiska tej rodiny. Jo, moje kamarádka jednou mi říkala, že vlastně je důležitý si vytvářet ty krásné vzpomínky, že když potom jsou horší časy, tak vlastně na to člověk pak vzpomíná. Můžeš k tomu vrátit, ano. Je taková životní pravda. Ano. Jano, ty jsi zmínila vlastně sport. Já jsem se teď nedávno setkala se zajímavým názorem, že CFO by měla být hlavně fyzicky fit. Okay. Souzníš s tímto názorem? Tak jako by som sa na to mala pozrieť z čisto subjektívnej stránky, čiže ako to beriem ja, tak pre mňa ten šport je extrémne dôležitý. To je vlastne to jedno hobby, ktorého ja nie som ochotná sa vzdať za žiadnych okolností. A pre mňa je to nielen, že ma to udržuje fyzicky fit, ale aj mentálne. Je to taká forma relaxu a úplného vypnutia tej mysli. A čo sa týka
nejakej objektívnej roviny, tak nemyslím si, že ide iba o rolu CFO, ale myslím si, že pre každého človeka ako je naozaj vedecky dokázané, že šport, alebo respektíve to hýbať sa prospieva zdraviu. A preto si myslím, že každému človeku asi by nejakým spôsobom sa fyzicky hýbať prospelo, keď je toho schopný a keď môže samozrejme fyzicky. Nie je to samozrejme nevyhnutnosť pre rolu CFO, ale je to jednak dobrý protipól tej mentálnej aktivite, tej práci, ktorú človek ako má, že musí neustále vlastne zapojovať skôr ten mozog a samozrejme to zamestnanie je skôr sedavé zamestnanie v office, tak je to dobrý protipol preto, aby bol človek nejakým spôsobom fyzicky aktívny, udržoval sa v zdraví, udržoval sa v kondícii a vlastne vo finále ako má to aj dokázané pozitívne benefity z hľadiska mentálneho zdravia. Tá fyzická aktivita. Takže za mňa je to super. Mně tam naskakuje to ve zdravém těle zdravý duch. Zdravý duch, je to tak. Je to tak. Jo. A ako ja osobne si neviem predstaviť bez športu život a aj vlastne po narodení detí, keď som teda bola už spátky v práci, mala som malé deti a je to samozrejme spôsob života, ktorý je fakt časovo náročný, tak som si povedala, OK, tak ja sa toho nechcem vzdať a dala som si takú metu, aj keď dobre pred deťmi som mala nejakú športovú aktivitu 5-6 krát za týždeň, tak teraz proste aspoň 3 krát. Urobím si ten čas, aspoň aby som 3 krát za týždeň ako nejakým spôsobom športovala a to si držím doteraz a väčšinou teda sa mi podarí trebárs aj 4 dní z týždňa ako si nejak zašportovať a pre mňa je to vlastne hrozne fajn a je to taká ventilácia toho stresu, ktorý v tej práci, dajme tomu, sa tam nazbiera. A asi je tam tá paralela vlastne sport a biznis? Určite áno, tak v športe sa človek naučí koľkokrát prekonávať tú bolesť a prekonávať tie prekážky a ísť si za niečím. Nevzdávať to. A nevzdávať to. Takže je to nejaká taková húževnatosť, ktorá sa dá použiť aj v práci. A samozrejme veľakrát sa hovorí, OK, tak ako niekto, kto hral nejaké tímové športy, tak sa naučí fungovať teda v tom tíme, byť tým tímovým hráčom. Ja som teda tímové športy moc nepraktikovala, ani keď som bola dieťa, ani v dospelosti, ale ako myslím si, že určite aj toto je prínosné. Ale každopádne nejaká húževnatosť a to nevzdávať sa, prekonávať tú bolesť, prekonávať tie prekážky, tak to tam určite je. Jo, já teda sport zažívám až teď se sportujícími dětmi a vidím tam vlastně, že si zažijou v relativně nízkým věku už i ty prohry, ale vlastně to naučí, že vlastně se nic neděje, že za týden se hraje znova zápas. Ale je to tak, pretože moje obidve deti robia závodní gymnastiku a sú zvyknuté na tých závodoch mať tú svoju teda nejakú performance, kedy tam musia nastúpiť a pred rozhodčími, ktorí ako sa na nich pozorujú každý ten jeden je ich pohyb, tak musia s tým nejak pracovať. A jednak musia mať samozrejme nacvičené fyzicky, dobre, to, čo tam idú predviesť, ale je to hrozne aj o hlave. Naučiť sa proste pracovať s tým stresom, nenechať sa vykoľajiť a pracovať s tou nervozitou, aby sa človek tou nervozitou nenechal ovplyvniť. A to vidím, že im hrozne pomáha aj povedzme v testoch. Môj syn išiel na cambridgeské skúšky z angličtiny a práve on keď tam išiel, tak mal tam akože písomné skúšky, ústne skúšky, neviem čo a my sme sa, má teda 10 rokov a my sme sa ho pýtali, no ale akože a čo si nervózny z toho, alebo ako čo, jak sa cítiš? On že nie, v pohode. Ja si to ešte niečo prečítam a akože úplne v klidu. A myslím si, že je to práve to, že sú práve tým športom vystavovaní tady tomu viac menej od malička, tak sú s tým schopní veľmi dobre pracovať. Už takový autopilot. Áno. A aj to, čo si hovorila, ako nemusieť za každú cenu vyhrať, ale vnímať aj nejaký ten neúspech ako niečo, čo povedzme dá človeku
jednak sa s tým vyrovná a jednak to dá človeku motiváciu, povedzme, pracovať viac na tom, čo potrebuje zlepšiť, aby to na budúce bolo lepšie. Takže to si myslím, že je fajn. Jo, super. Tak děkuji za tenhle vhled. A pak jsem se ještě chtěla zeptat. Samozřejmě bavíme se v tomhle podcastu i o automatizaci, digitalizaci a AI. A teď už se ví, že vlastně třeba za 5 let budou úplně nové pozice, které ještě neexistují. A vlastně jak ty vnímáš tu vizi toho finančního týmu v budoucnosti? Bude to už nějaký autonomní proces a lidé už od toho manuálního procesu přejdou k nějakému jenom kontrolingu? Tak samozrejme tá automatizácia a digitalizácia to už nejakú dobu je. A mnohé firmy už do veľkej miery ju využívajú. Na druhú stranu stále vidím aj v svojom okolí veľa firiem, ktoré ešte tam nedospelo. A majú digitalizované hodne málo, alebo s tým iba začínajú. A je to nejaký proces, ktorý je správny a asi sa vyskytuje vo všetkých oboroch, nielen vo financiách. A je s tým potreba vedieť pracovať. A myslím si, že líder vo financiách by mal s týmto počítať a vedieť nastaviť ten tím a nastaviť tie procesy tak, aby čo najlepšie tie moderné technológie využil. Pretože je samozrejme ako v každom inom odvetví v biznise dôležitá efektivita. A automatizácia, digitalizácia môže nesmierne zvýšiť tú efektivitu. A teraz, keď sa bavíme o nejakých, povedzme, izolovaných procesoch, ktoré sa automatizujú, tak tam dáva to veľkú príležitosť práve, a ty si spomínala, že sú nejaké pozície, ktoré, povedzme, budú nové, za 5 rokov trebárs nejaké iné nebudú už existovať, tak dáva to veľký priestor práve preto pripraviť tie firmy na to, aby mohli efektívne digitalizovať a automatizovať. To znamená, že musia byť štandardizované procesy. Inak by tá digitalizácia, automatizácia nemohla efektívne fungovať. Musia byť čisté data. Je extrémne dôležité, aby tá firma sa mohla spoľahnúť na tie data, s ktorými pracuje. Práve aby sa mohli aplikovať potom nejaké automatizácie alebo digitalizácie. A toto je všetko typ práce, ktorý povedzme nebol do takej miery bežný v minulosti a teraz je veľmi potrebný. Takže povedzme role, ktoré sa zaoberajú práve tady tou prípravou na tú digitalizáciu alebo tou samotnou digitalizáciou sú určite veľmi cenené a práve každý finančný líder by mal sa tejto oblasti venovať a byť schopný ju nejak uchopiť. Potom, keď sa bavíme už o povedzme nejakej budúcnosti, ktorá ako nevieme, ako bude vyzerať a bavíme sa povedzme o AI, tak v momente, kedy a o tom teda samozrejme veľa sa hovorí, ale ako nikto ešte nevie, ako to presne bude vyzerať. V momente, kedy nastane tá doba, že bude existovať tá obecná umelá inteligencia AGI, tak vtedy už vlastne každá oblasť, v ktorej človek je produktívny, tak viac menej to tá umelá inteligencia bude schopná vykonávať. Pretože na tej kognitívnej úrovni tá obecná umelá inteligencia funguje ako človek, dokáže sa učiť sama, dokáže nejaké poznatky, ktoré má aplikovať na nové oblasti, dokáže byť kreatívna. A v momente, kedy toto bude existovať, tak si myslím, že už sa potom nachádzame v momente, kedy sa naozaj bude musieť celá spoločnosť zamyslieť nad tým, že čo teda ešte, aké činnosti bude vykonávať človek vôbec.
a aké činnosti už si prevezme teda tá umelá inteligencia. Ale tam ešte nie sme a vlastne ani odborníci, ja nie som žiadny odborník na umelú inteligenciu, zatiaľ ešte ani odborníci sa nezhodujú na tom, kedy asi je ten horizont, kedy toto nastane. A myslím, že už je třeba čas, aby se začali vlastně lidé zamýšlet o nějakém reskillingu nebo upskillingu a vlastně jakoby se připravovat tak nějak od těch manuálních, řekněme, procesů více na takové ty podpůrné, právě už jako připravit se do budoucna. Určite, ale ja si myslím, že to je tak nejak prirodzené, nejaký upskilling a reskilling každého človeka, pretože ktokoľvek, kto sa chce kariérne niekam posúvať, tak asi nad tým neustále premýšľa. Ako zlepšiť tie svoje skilly, ako sa zhodnotniť na trhu práce. Takže toto k tomu určite patrí. A aj využívanie tých technológií samozrejme k tomu patrí, pretože kto by nechcel fungovať v tíme, ktorý bude efektívnejší, ktorý proste dokáže tú prácu urobiť rýchlejšie. A ja osobne napríklad mám v tíme 1000 činností, ktoré ešte by sme mohli urobiť, keby sme dokázali spracovať tú bežnú agendu efektívnejšie a dokázali by sme sa venovať niečomu inému. Takže je to niečo, keď sa bavíme o tých izolovaných oblastiach, ktoré sa automatizujú a digitalizujú, tak vždycky je príležitosť proste pozrieť sa o roh ďalej, za roh, pozrieť sa ďalej o krok. Čo ešte by sa dalo robiť? Kde je ešte tá vyššia pridaná hodnota, ktorú môžem vygenerovať, keď tie, povedzme, manuálne činnosti alebo tie nejaké basic tasks zefektívním. Jasně, takže takový continuous improvement, vlastně neustále se revidovat ty procesy a co ještě můžeme zlepšit. Super. A to mě vlastně navádí na další otázku, která je vlastně štafetová od mého minulého hosta, Michala Belana, co je vlastně zakladatel Simfio. Tak se tě chce zeptat právě, že finanční, nebo jeho otázka zněla, ve financích převážně pracují ženy a vlastně s nástupem tady těch všech technologií a digitalizace a automatizace některé vlastně role už nebudou existovat. Vidíš to jako, že to je dobře nebo špatně? Ja by som tú otázku možno trošku rozložila na také podotázky. Myslím si, že ako som hovorila už predtým, ten vývoj k tomu, že niektoré procesy sa robia inak a niektoré veci sa automatizujú a môže to mať aj za následok to, že povedzme nejaké role nebudú alebo sa transformujú, tak to je správne a to je prirodzený vývoj. A nelze to zastaviť a ani si myslím, že nie je správne to zastaviť. A ono v podstate, ja neviem, keď nastala priemyslová revolúcia, tiež sa všetci báli, že ľuďom prevezmú prácu stroje a bude to hrozná tragédia a vlastne vo finále to viedlo k extrémnemu zvýšeniu produktivity a spústa ďalších druhov práce sa vyvinula. Takže keď sa bavíme o zvyšovaní efektivity vo financiách, tak je to správne a myslím si, že to skýta vlastne veľké možnosti, kam sa tie veci dajú posunúť. Čo to znamená pre ženy konkrétne, keď v tej otázke znie, že vo financiách pracujú väčšinou ženy? Ja by som sa na to asi nepozerala nejak úplne gendrovo, pretože tak počas tej priemyslovej revolúcie tiež asi to bolo zamerané primárne na prácu, ktorú vykonávali muži. Presne a nestalo sa, že najednou proste muži nemajú čo robiť. Takže asi by som sa na to skôr pozerala nejak obecne a samozrejme nejaký upskill alebo reskill, či už na nejakej pozície je žena alebo muž, tak sa dá o tom uvažovať a vždycky nejaká príležitosť bude ďalšia. Samozrejme potom je otázka, ako som zmiňovala predtým, už keď dojde na to, že tá AI bude, dajme tomu, na takej úrovni, že väčšinu ľudských činností bude schopná vykonávať,
tak to už sa bavíme potom o úplne inej škále toho, kam sa budeme ďalej uberať, čo sa týka nejakej produktívnej aktivity. Ale to je ďaleká budúcnosť. Tak. Ale je to zaujímavé, pretože my sme sa predtým aj bavili o tom, ako moc v jednotlivých firmách už sa zavádzajú práve tieto moderné technológie a ako tie firmy využívajú aj AI. Tak to si myslím, že je veľmi zaujímavá téma. Ja som nedávno videla nejaký výskum, ktorý ukazoval, že čím je teda väčšia spoločnosť, tak tým väčšinou je teda ďalej v nejakej aplikácii tých nových technológií, respektíve v adopcii AI. Ale aj napriek tomu vo všetkých veľkostiach spoločnosti sa väčšina tých iniciatív nachádza v štádiu, povedzme, nejakého experimentovania a testovania toho, ako by sme to mohli využiť, ako to čo najlepšie aplikovať. A to mi práve príde hodne zaujímavé, že je to niečo, o čom sa hodne mluví, ale pritom reálne tá aplikácia možno zatiaľ ešte nie je tak advanced, ako sa to v niektorých situáciách podáva. A ja to vidím aj u nás napríklad. My teda ako Dodo sme primárne technologická spoločnosť, pretože my sme vyvinuli svoj vlastný logistický softvér, ktorý práve riadi provoz, riadi efektivitu dodávek, vypočítava vlastne trasy dodávek, aby práve tá efektivita bola čo najvyššia. A tú logistiku vlastne máme vybudovanú okolo toho. A moderné technológie sú niečo, s čím v podstate tá firma funguje od začiatku a musí, pretože ináč by nebola schopná ani fungovať na takej škále a s takou kvalitou, ako dodávame. A práve machine learning alebo nejaké využitie umelej inteligencie, to je niečo, čo práve v tom developmente a v tom provoze existuje už nejakú dobu a musíme to využívať vlastne, aby sme s tým množstvom dát boli schopní pracovať. Ale potom v tých ostatných oblastiach, tak tam tiež teraz nejakým spôsobom sa snažíme prísť na to, ako čo najlepšie využiť to AI a ako pracovať s tými technológiami, aby nám čo najviac usnadnili tú prácu a neustále niečo objavujeme. A už sú to nejaké proste jednotlivé túly, ktoré využívame, dajme tomu v HR, využívame hodne v marketingu tie túly. A vo financiách teraz sme vlastne začali experimentovať s využitím AI v oblasti analýzy a v oblasti forecastingu. A musím povedať, že tie výsledky, ktoré zatiaľ sme videli, nie sú úplne ako presvedčivé. Takže neustále sa to niekam posúva. Ale zatiaľ teda ešte sme skonštatovali, že asi úplne ako o tú prácu neprídeme v najbližších mesiacoch, určitě nie. Jo, tak díky moc za sdílení tady těch zkušeností. Určitě je to fajn, že to takhle můžeš říct na rovinu. Je to jako každý, je to takový ten syndrom fear of missing out. Každý o tom mluví, ale nikdo to neviděl. Jo. Takže jsem ráda i za to, že to takhle otevřeně můžeš říct a budu se těšit i na případně další hosty, že s nimi proberu vlastně, jak daleko už jsou a bylo by fajn i vidět nějaký právě reálný příklad. Tak uvidíme, kam nás tady ten podcast dovede. Jestli další série bude třeba zaměřená právě na tady to specifické téma. Skvěle. A jenom jako poděkování, že jsi přišla dneska do podcastu, tak i ty máš šanci se zeptat mého dalšího hosta na jakoukoliv otázku, co by tě zajímalo. No mňa by určite zaujímalo, ako práve aplikujú v ich firme AI, ale to je niečo, čo asi sa budeš pýtať tak či tak. Takže ja by som to možno stočila trošku niekam inám. Bavíme sa tu hodne o kariére a o nejakom progrese. A zaujímalo by ma ten ďalší host, či by mohol povedať, keď sa pozrie na ten svoj tím a na ľudí, ktorí má vo svojom tíme, čo sú tie najdôležitejšie vlastnosti, alebo ako vyzerá práve ten človek z toho tímu, ktorý je pre neho najdôležitejší, ktorý je top performer, ktorý má najväčšiu šancu práve kariérne rásť. Čo sú tie dôležité aspekty, ktoré
ten člověk musí mať, aby právě byl úspěšný? Skvělá otázka, díky moc za ní. Tak určitě dám vědět, můžeš si pak poslechnout v dalším díle odpověď. A určitě je to moc zajímavá otázka, takže díky za ní. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie a som rada, že sme mali možnosť si sadnúť a porozprávať sa. Díky moc a ať se ti daří v roli CFO ve společnosti Dodo a všechno nejlepší i do budoucna v osobním i pracovním životě. Ďakujem. Díky.